A čo robí akože? Šoféruj, ne mimo. Ukáž, jak sa šoféruje. Sada. Prečka. Jak to veľa tišie? No tak, jak ti ukazovala. Opačne. No čo, tak to sa dáva? Áno. No šoféruj, ukáž. Doprava, doľava. Dígal to škola, ani blondína nemusíš byť. Poďme. Zatrubím. No zatrub. No. No. Daj patečku. Mima. Pozor. Nový vlak. Daj hlas, ne? Daj toto doprava. Čo doprava? Daj hlas ešte. Tak, nie doprava, hore. No tá hore. No. Ešte. Ešte daj. Daj, lebo nepočuť v mobile. No daj. A čo? Daj hlas. Tak. Teraz ideš doľava či doprava? Doprava ideš, ne? Nie, berzi po... Mima, ktorá je ľavá ruka? Mima. Nie, že novú dvine. Ľava. Ježiš. Už tá brzda ide. Aha. Či sa teba deť? A plyne naľavo či napravo? Hej, kde je spojka? Kde je spojka? Kde je spojka? V strede. Dobre. A plyn kde? No. Toto je plyn. Hej, ty v strede tiež bol, aj plyn, aj spojka. Nie, streda, tu je toto. No, toto je plyn, presne. No, a Naľavo je to plyn, brzda. áno, brzda je napravo, presne. Nie. Ty koky. Profiláci. Len kraken. To ty nevieš, preto si neurobil. Prečo si robia piču z blondínek? No ja toto nechápem. No. A svetla sú kde? Svetla? Nerobím. A druhé svetla? A ďalkové? Neviem, kde sú svetla, ja som sa tu svetla. Aj tu tak. Dobre. Aj tu svetla. A vieš vôbec, ak sa toto auto volá? Čo to je? Ty musíš zvonku prečítať. Nie, fakt, ale bez srandy. No, poď. Sofia, nie? Nie, to čo to Octavia je. Dobre. Nie! No čo to je? Ahoj? Forman. A čo myslíš, čo ide dnuka do neho? Nie, a čo myslíš, čo ide dnuka? Hlina alebo čo? Benzín alebo plyn? Alebo nafta? Benzín, ne? Diesel alebo nafta? Ticho, čo ide? Diesel alebo nafta? Rýchlo, povedz. Mima, diesel alebo nafta? Povedz. Čo ja som super? A vypni smerovky. Diesel alebo nafta. Propagácia. Airway Group International. Držím kľúče. Aha. A prečo máš ruku medzi nohami? Ahoj, tomu kľúče. Tu mám pri kolena. Dobre. Ty koky. Dobre. To čo bol plyn? Nie, dobre. A vieš, ak sa prepínam? A daj hlas ešte. Daj hlas, Mima. Prosím, urob to pre mňa. Posledný krát. To je... Rýchlosti sa dávajú, nehlas. Tak je ničo. Mhm.